Páni, dobrý deň. Dovoľte sa predstaviť našu spoločnosť. Na to by som chcel ukázať a popísať, že aby ste vedeli, s kým máte dočinenia. Potom vám predstaviť v krátkosti celý náš sortiment výrobkov a potom nakoniec hlavne tie produkty, ktoré chceme hlavne zvýraziť a poukázať, ktoré sú neznáme na trhu a sú takou novinkou na našom slovenskom trhu. Takže naša spoločnosť sa volá Airtop. Sme v Topolčanoch, naša spoločnosť funguje už 10 rokov, ale mnohí naši zamestnanci sú z okrajovej skúsenosti 15 rokov od roku 1992. Náš počet zamestnancov, vidíte, to 60, ročne produkujeme približne 20-25 tisíc okenných jednotiek. Zaoberáme sa len výrobou okien, nemáme žiadne ďalšie aktivity. Chceme byť profesionálmi vo svojej oblasti a nie zásahovať do kadečoho a nič nerobiť poriadne. Takže robíme okná a chceme ich robiť dobre, poriadne. Našim hlavným produktom sú to plasty, teraz už aj hliníky a ten nové okno, DO plastové okno. O našej kvalite a serióznosti svedčia to, že sme z členov združenia, ako je to staršie združenie Slovokno a novšie Energookno na Slovensku. Toto je sídlo našej budovy v Topolčanoch, kde sú všetky administratívno-výrobné, sociálne, obchodné a skladovacie priestory. Je to naše vlastníctvo, nie je to žiadny prenájom. Sme tam od roku 2000-2003. Naša technológia je na veľmi vysokej úrovni. Nemôžem povedať, že čo sa týka akože nejakých detailov, že špičkové, pretože naša technológia nie je vybavená počítačom, ovládanými strojmi a týmito vecami, ale máme mnohohlavové zváračky, poloautomatické frézy, poloautomatické stroje, skutkovacie, deliace a rôzne iné. Takže my sme skôr vsadili na takú zákazkovú výrobu kombinovanú s veľkou výrobou. Nie sme taký gigantický veľký výrobca, ktorý je schopný robiť tisíce okien za deň, ale sme schopní zrealizovať aj veľké zákazky, pritom a zároveň aj jednotlivé, komplikované, technicky ťažké náročné zákazky. Takže sme vsadili na kvalitu, odbornosť našich ľudí a potom aj výrobkov. Toto je záber z našej prijímacej kancelárie, kde sú technici pripravení pomôcť a poradiť, spraviť cenu ponuku všetkým zákazníkom, či jednorazovým alebo trvalým. Toto je približne taký obrad našej firmy za posledných 10 rokov od začiatku, takže vidíte, že to osciluje okolo tých 100 miliónov korún za rok. Teraz niektoré realizácie, ktoré sme realizovali, toto je všeobecne známa budova z televízie, čiže Všeobecná zdravotná poisťovňa v Bratislave. Sú to plastové okná realizované v nejakom, je to nejaký svetlý dub v kombinácii s zrkadlovým sklom. Ďalšie realizácie sú v Bratislave, hlavne v Podunajskej Biskupici, tam je dosť také veľké zastúpenie, je tam rada takých obytných domov, polifunkčných domov, kde vždy sme tie obytné časti sú riešené vždy v plaste a tie spodné podnikateľské ako výklady, vchodové dvere, obchody sú riešené v hliníku. Toto je ďalší záber na také to isté ďalšie domy, je to taký komplex takých pekných ucelených stavieb a budov v rovnakom riešení. Tak ďalší z tých činžiakov a bytových domov v zásade vždy platí to, že obytné časti sú plastové a tie podnikateľské aktivity sú hliníkové. Takisto vidíte, že to sú zákazky po hodnotách približne nejakých 5, 6, 7 miliónov korún, takže vidíte, sme schopní zrealizovať aj takéto veľké akcie v reálnom čase a vo vysokej kvalite. Takisto aj ako drobné zákazky. Toto je taká unikátna budova, aby som povedal, to je zákazka, o ktorej rád hovorím, pretože je to realizovaná stavba v Bratislave. Je to budova Slovenskej akadémie vied, presne virologický ústav. Boli tu poskytnuté nejaké peniaze z Európskej únie, boli tam prísne podmienky na tieto laboratória, tak bolo tam potrebné umiestniť okná hliníkové a súčasne s tým, že v medzipriestore bude umiestnená žalúzia. Preto tu sú spravené tie okná z takého hliníkového systému, je to systém Šikov, kde je stavebná hĺbka až 105 mm, čo je absolútne nezvyčajné a výnimočné. A v tom medzipriestore umiestnená žalúzia. Je to 5-podlažná budova, sú to všetky tieto okná, tieto rady okien. Tento fasádny systém je štandardný
nič na to nie je extra zaujímavé, ale proste to bežný, štandardný, kvalitný fasadný systém. A tieto okná proste nám dali takú inšpiráciu, motiváciu, že sme potom pokračovali, pretože táto cena tých okien bola zodpovedajúca taká, ako je stavba hĺbka 105 mm, proste dve krídla za sebou, medzipriestor pre žalúziu, zvoníku, odšika, tak tomu zodpovedala aj cena. My sme potom chceli ísť nejakou našou cestou, tak to bol taký podnet, čo vám potom ďalej popíšem, prečo sme vyvinuli to naše vlastné okno, ktoré vám chcem ďalej predstaviť. Takže toto je ďalšia realizácia z hliníku, opäť vidíte štandardné nejaké okenné, dverové systémy, fasádne systémy na kanceláriu, za tým je umiestnená kancelária. No a takisto ako drobné zákazky, ako vidíte, rodinné domy, a na rozdiel od mnohých iných firiem, ktoré si píšu do svojich propagačných materiálov na dvere zimné záhrady, my to na rozdiel od nich aj robíme. Ako vidíte, rôzne také dostavby zimných záhrad, respektíve aj do novostavby zakomponované. Takže aj takéto jednoduché individuálne zákazky. Potom chcel by som teraz predstaviť ten celý náš sortiment produktov, ktoré vyrábame. Tak našim najväčším nosným produktom je plastové okno, je to štandard, je to 4 a 6 komorové plastové okná. Dodávateľom profilové sú chemické závody Novaky, je to profilový systém Internova 6000 a 4000. Je 6-komorový až 4, jak som povedal, vystúžený, pozinkovaný výstužou, hrúbky 1,5 až 2 mm podľa veľkosti okna. Zaujímavé na tom je to a také, proste by sa dalo povedať, že také predvojové na slovenskom trhu, že tie okná sú ekologické, že sú bezolovnaté. Ja nie som chemik, ale viem, že tie zložky, ktoré v tom, tie plnivá, ktoré sú, že sú na báze zinočnatov a penatých nejakých zmesí a nie olova. Čo je určite prínosom pre budúcnosť a ekológiu. Sú to najrozšírenejšie okná a najviac predávané na našom trhu. Toto je to okno, čo som spomínal, že sme dostali inšpiráciu z tých hliníkových systémov, kde sme proste chceli na naše slovenské pomery, na náš slovenský trh uviesť výrobok obdobných technických parametrov, ale zase aj za obdobnej slovenskej ceny, aby som povedal. Takže v podstate, viete, zase je to opäť 6-komorový rámový systém Internova. Je to skombinované so 4-komorovým krídlom, ku ktorému je pridaný ďalší taký zvláštny profil, ktorý má tiež 2 komory, takže dohromady je to opäť 6-komorové v tomto reze aj v tomto reze. V tom pridanom profile je umiestnené solo sklo, dvojsklo, vzniká tu medzipriestor, do ktorého sa umiestňuje žalúzia. Má to svoje výhody a to by som potom neskúšať ďalej, takže na základ, ako pre informáciu základom stačí tento údaj. Potom ďalším našim produktom, ktoré tiež chceme potom detaľnejšie predstaviť, je drevoplastové okno. Kombinácie rôznych materiálov sa samozrejme sú známe a využívajú sa na zlepšenie všetkých tých vlastností okenných, ktoré sú výhodné pre nás, ale táto kombinácia, ako sme zistili, je v podstate jednou z prvých na Slovensku, vôbec v Európe. Okno má nejaké svoje zaujímavosti, že sa snaží spojiť výhody plastových okien a drevených do jedného a odstrániť nevýhody týchto okien. Tak najväčšia výhoda je v podstate tá zvonku bezúdržbovo, že zvonka sa nachádza iba sklo a plast a znútra je prirodzený materiál drevený. Má to aj nejaké iné výhody, ktoré potom popíšem. Ako vidíte, aj ten koeficient útlmu, že je proste výnimočný, nadštandardný voči bežným oknám. A posledným takým našim produktom, ktorý je nosný zasvetil, opäť sú to okná hliníkové.